Dneska vás vítam pri novom videjku a prvom na tomto kanáli. Možno nikto to nevie, už mám YouTube kanál. Prekliknite sa na kanál, mám tam ten kanál, na ktorom je 30 odberateľov, no skoro 40 odberateľov mám tam. No a ľudia, kto by nevedel, som Matej Craft, reálnym menom sa volám Matej. Áno, moja herná pasívka je Matej Craft v Minecrafte a natáčam Minecraftové videjka. Hej. Toto tu už mám osostavané z toho kanálu. Ak by ste chceli vidieť od začiatku, tak sa chodte pozrieť na tam ten kanál. No, prosím vás, sa nechajte like a odber na tomto videjku. Aj na kanál mi dajte odber, hej, please. Dobre. No. Ľudia, tam dačo padalo. Videli ste to? To niečo... Aha, to čerla bola. To by nevedel, hrám Miner Modpack, hej. To je modovaný youtuberský server bývalý. No a hej, proste hľali na nom Minecraftovi youtuberi, áno, bol tam Modpack, ktorý tu je. A ja na nom hrám, hej. No, kto ste sa dostali do basu, môžeme pokračovať po videjku. OK. Fakt si posujte to prvé videjko, lebo tomu, no nie prvé, tamte videjka na tamtom kanáli, lebo tu na tom nepochopíte, áno? Môj sen je dať to niekedy 100 000 odberateľov, možno sa pár rokov. Je to môj veľký sen. Už o tom snívam skoro 3 roky, odkedy som si založil YouTube kanál. No a proste budem to isté natáčať, jak na minulom YouTube kanáli. No, dobre. Ale môj predtým sen by bol dať 10 odberateľov na tomto kanáli. Na hlavnom už by som chcel dať 100, ale tu na 10. Viem, začiatky sú ťažké, ale nie. Tak, jak som to predtým začal, určite to neplánujem tu na robiť, hej. Budem sa starať do 2 kanály. Dajte mi sa to like, prosím vás. Toto videjko je také viacej zoznamovacie, že by ste vedeli, kto vlastne je dajaký Matej Craft, hej. Že je to dajaký typek, čo si vytvoril prvý deň YouTube kanál, nie je to tak. A mám aj TikTok, hej, ktorý sa môžete prekliknúť. No. No, tu mám dom, takýto áno. Ľudia, neočakávajte od tohto videjka veľa, proste kľudne videjko. Nebudem ani stavať. No, budem, ale ako tak minimálne. Ľudia, OK. Ja by som chcel natášiť kameň. Tu. Niekde. Dobre. Ľudia, fakt si posujte na minulom kanáli sériu, lebo to nebudete chápať, ak si to posúvate, hej, hneď túto sériu. Posujte si fakt tam tu prvý, lebo tejto vôbec nepochopíte, že čo sa tu dialo, kedy som toto tu všetko postavil. Hej. Že by ste sa dostali do basu proste.
natáčam na YouTube už 3 roky, no, hej, 3 roky a čím ďalej proste sa dostávam, tým mám veľa väčší štýl, hej, neflexím. A môj sen, ako som hovoril, by bolo dať niekedy 100 000 odberateľov, že proste, neviem, teraz to nedáme, že prvý rok to som na vás tlačil aj na tamtom kanáli, ale dajte prosím ten odber, lebo ten odber sa nedá sám, hej. Ľudia, toto bude kratšie videjko, tak hej, tak to len natáčam aj dlhšie. Proste toto je u mňa krátke. Ja natáčam minimálne aké dvojhodinové. Minimálne natáčam 10-minútové videá, že toto tu, čo je málo. Áno, uploadujem každý deň, ako som hovoril. OK ľudia, toto bude pre toto videjko všetko. Dúfam, že sa vidíme pri ďalšom. Dajte like a odber na tento kanál a vidíme sa pri ďalšom videjku.